Čaute, vítajte späť pri Magic Miracle Zenke, máme tu ďalšie video a je to video s majstrka kartami. Teraz sa mi nejako recenzie nechce robiť na tieto karty, ale ako som pozerala, tak asi všetci kúzelníci ju majú. Tak teda asi ju mám spraviť aj ja, ale keďže ju majú všetci, ale tak už možno ju spravím, možno nie, ako sa mi presne tak bude chcieť. Takže poďme na to. Kúpila som si cez internet. Máme ďalšie kúzlo, krabičku si necháme tu. Ak sa písky počujú, tak svietia ruky. Mám ich také žluté, pretože mám svetlo zapnuté. Nie svetlo vlastne. Ako sa to povie, možno svetlák to dá kamerovanie, možno neviem, ako sa to svietidlo, čo je to, neviem presne. To mám zapnuté, presne na moje ruky to takto spokojne. Presne na karty na kameru a tak ďalej. Takže ak vám to vadí, tak asi nebudú hlaviteľne. Prší vonku, je strašná tma. Tak preto. Dobre, už poďme už k tomu. Vyberám si jednu kartu, jednu jedinú, napríklad. Je to štvorka károva. Tak, potom si divák povie, keď sa stop. Tú kartu si tam dáme, ešte je stále tam, ako vidíte, na veľkú balíka. A dáme jednou vnútra balíka, tak. Teraz, keď si ju tam pobiežne dal, tak by si ju mal asi aj tak. No vlastne mal by si tie karty zamiešať, tak si zamiešal aj balíček. Kebyže tu je on, zamiešal by si on, ale tak keď je tak. Divák. Tak. Dobre. Teraz verím, že toto je vaša karta. Prepáčte, ale to vaša karta asi tak nie je. Krič. Pamätám si, že to bola štvorka károva. A toto verím, že štvorka károva nie je. Tak teda si obrátime tam na tento. A teraz si tu dvojku zoberiem. Je to dvojka, tu už nemôže sa odmeniť, keďže bola na vrchu. A dám si ju takto. Teraz uvidíte, čo sa krásne stane. 3, 2, 1, štart. Yes. Takže, a poďme na tutoriál. Na tutoriál budete potrebovať balík kariet, teda nie krabičku. Potom balík kariet. Je to jedno, akých teraz nemusíte mať nejaké tie Swedishov, ktoré teraz ja mám. Ani také. Nejde ani o Flourish, ani o VR, takže to nevadí, že? Tak, teraz poďme na tutoriál. Divák si berie jednu kartu, napríklad túto. Tak. Je to osmička piková. Potom, keď on ju dáva do balíka, sa postaví z druhého uhla. Dajú do balíka, naozaj ju tam dá, ale vy si spravíte takú medzeru tu za kartami, hej. Takú medzierku balíčkom a vlastne týmto klbom. Potom, keď vymiešate karty, zoberte 1, 2, aby tá jeho karta bola hore. 3. Takto získať, že jeho karta je hore. Ďalej, môžete robiť rýchlo šaflu, to je jedno. Tak. Teraz je na tejto strane, takže teraz postavím ako túto, tak. Teraz, keď chcete, ona ešte stále tam. Teraz, keď budete potrebovať zobrať jednu kartu, tu je hor, vy zoberiete dve karty. Zoberte to. Dve karty. Akože to, že to nie je jeho karta. Zatáč tam karta, pretože my tu máme dve karty. Jedna je pod ňou, tá jeho je pod ňou, takže ešte raz. Zoberieme si dve karty, tu je jeho. Otočíme, tá jeho je hore. No je tak, takže dávam jeho kartu a je to ona. Takže ja dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, nezabudnite like, koment, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.